ježi, zrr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 r
oficiálne môže úplne v poličke pokračovať. Proč? Pretože škola. Sám ruší. No, takže vlastne až do vánočných prázdnin, do 23. keď začína vánočné prázdniny, tak vlastne není škola. V neprve kalendári adventár môže úplne zdarusu pokračovať. Ja som si na minulých dvoch videí zabudol otvoriť kalendár adventár. Dneska je 16. Tu je 16, no si otvoríme. No 15 sa si budem otvoriť. Pokladná je 14. Jo, 14. Je. Tu snehulák. Je tu vločka. A je tu sop. Ňam. A další video chce veľké novinky. Máme sneh. Ne. Však fajne sú oni. Je to akože dosť veľká vrsta snehu, takže ako je to dobré. Dneska akože video nevyjde, ako toto je to video, co dneska vyjde. Ale zajtra teda natočíme to video už s Kufím a navíc sa môžete tešiť na IRL stream, pretože mám data, takže budeme strieľať IRL stream na mojom Twitchi, ktorý máte dole v popisku. Takže tak, máme teda iba dobré správy, samé dobré správy, ako toto video je super, počúvaj mňa. A takže asi tak, uvidíme sa u ďalšieho videa, ktoré už nebude také dobré. Ne? Bude. Bude. Tak zatím čus.